ťažkým srdcom oznamujem, že dneska to mám posledný deň. A to s Ryanairom do Viedne. Z terminálu 2 v Lisabone. Dokonca tu máte aj výstavu starých dosiek. Iba proti Laude. Dámy a páni, je tu taký check-in, že reálne, keď si otvoríte tú aplikáciu vo svojom internetovom prehliadači, normálne sa viete odcheck-inovať. Je to zaujímavé. Každopádne my už ideme na pasovku. Som zvedavý na na terminál číslo 2. Takisto ako aj na Madeire ideme peši. Fast tracky to majú po eskalátore. Je to podzemí, ale už je možno sa nájsť. Dámy a páni, tak za check-inom sme prešli s čistým štítom. Bolo to relatívne easy. Teraz však ideme sa popozerať, čo to všetko máme. Nie je to ani duty free za check-inom, čo som ani neočakával. Sú tu automaty a takéto všelijaké vecičky, potom je to miestne na sedenie, ale ja sa idem pozrieť hore, či tam nie sú výhľady. Pozrieme do menšieho lisabonského duty freečka. Voňavky sú tu. Mŕtve krabičiek cigariet. Veľa je tu tých parfémov. Nejaký ten alkoholik. Ďalší alkoholik. Ďalší alkoholik a ďalší alkohol. Sú sladkosti od Toblerone až po M&M's a mrazené. Čo sú to vôbec? Nejaké nanuky lízat na niečo medzi tým. Ale je tu väčšinou alkohol a cigarety. Takže duty free je klasické duty free. Akože na to, že to je terminál 2, tak je to relatívne pestré. Ja som zistila, že je to maličké. Je tu hneď prvú reštauráciu, potom je tu Henkein. Je tu Soho, čo netuším, čo je. Je tu Mekáč. Druhú stranu si ukážeme neskôr, ale je to toho naozaj obslúžite. Dámy a páni, a hádajte, čím zase letíme. Laudou. Ideme si túr po letisku, lebo toto je menší terminál, tak ideme si tu dať aj túr takto v rýchlosti. Tu má niekde pristáva Ryanair. Každú chvíľu to niečo odlieta, takže tak. Tam vzadu vidím kravu, čo znamená, že je to Alehob. Alehob je chod s totálnymi kravinami. Preto je tam krava. No. To je duty free. Co je dnes si ide prejsť. Tuto niekde by mal byť smoking lounge, a to niekedy znamená aj terasu. Otázka kde? Kde to má byť? Akože. No, tu je tá všelijaké obchody, tu si napríklad zobol. Tu je Alehob, Sunglass Divers, Divers. Tu First ID, to je už exit. Neviem, čo tam ide, ale nebudem to pokúšať. No. To vzadu za tými všetkými brádami, vzadu je Ryanair, ono to asi moc není vidieť.
ale... Takže... Pokiaľ nájdem tú terasu, tak sa ozvem. Pokiaľ ju nenájdem, tak sa asi ozvem už pri boardingu, trošku budem chillovať. No, žena bude od 9. až k 1. No a kde to mám byť? Zóna de Morales. No, tu niekde by sme mali ísť. Kde? Dámy a páni, a dneska je tu znova Lauda. Už po 4-krát. My už sme za bránou a vykúkol tu na mňa United vzadu a sú tu plno Ryanérov. Vzadu je tá, čo lieta do Bratislavy a akurát tu štartuje. Čo to štartuje? To je už ani čo. Ale štartuje tu TAP, špeciálna, či Azores, tam vzadu je Azul, tu je United, Air Canada, tam vzadu, a tam ešte vzadu je, to je asi všetko také zaujímavé. Dohnali do gateu, ale akurát, že lietadlo len pred chvíľou došlo. Ešte furt vychádzajú ľudia. Milujem takýto boarding. Hello. I can leave. A toto je ono. Páni, a dneska budeme sedieť pomerne blízko ku kokpitu v rade 7. Dámy a páni, vítajte na sedačke 7F, ktorá je má gigantický dobrý výhľad na motor. Myslím, že to je dobrý výhľad. A ďalej aj krídlo. Túr po sedačke si dáme neskôr, takže tak, ale budeme mať trošku dlhší taxík, takže to bude trošku zaujímavšie. Ale je to modernejšia verzia, takže by sme to mali zvládnuť v pochode. Možno to dneska bude aj trochu viacej hádzať, lebo nám to začalo pršať a sú výstrahy pred silným vietrom. Tak máme skoro 4 hodinu meškanie a už máme dokonca pushback, takže 4 hodina meškanie.
neklamme. Sú tu núdzové východy, potom by to bolo jasné, alebo na krídlu. Potom je tu klasická takáto, čo toto nebolo v Ryanére. Potom tu máme stolček, klasický. A old school okno na polocku zaviané. Ešte by som chcel skúsiť, že máme vestu dole. Áno, je tam dole, takže rozhodne je to bezpečné, že s Laudou sa niekedy oplatí letieť. Ja páni, je to zhnúto, takže ja si dám na chvíľku šlopík a potom si dáme nejaké ešte zábery. Tak dámy a páni, vítajte na záchodoch, ktoré sa mi moc nepozdávajú. Dobre, svetlá tu nie sú také modré, takže to im nemôžeme vyčítať. Tu bol roztrhaný mokrý hajzlák s prepáčením, čo není absolútne dobré prdení. Sú tu takto servícky, toto už je zašpinené. Skôr trší niečo, čo tiež není dobré. Toto je neudržiavaná. Toto vzadu je otvorené, to radšej nedá sa zavrieť. To je nebezpečné už. Tu je len pomiernení, ale smontuje toto. Je to trošku... Aj dá sa takto, takže pôjdeme ešte na vecko. Voda tečie. Takže toaleta 5 z 10. No, dámy a páni, naša cesta sa pomaličky blíži ku cieľu. Už sme momentálne boli pred chvíľou a asi to je teraz vidieť, sme nad Alpami práve. Čiže asi tak. Ešte potom tu svietí konkrétna pásacia. Takže to trošku občas aj hádže, ale nič rostného tu není, takže chvíľku pôjdeme na pristátie vo Vieni. Obrovská zima je návraza medzi oknami. On behalf of Dámy a páni, vítajte vo Vieni. Miestny čas neviem, príletový čas neviem, tak 15:36 máme miestny čas. Čo by som vám k tomu letu povedal? Let bol v pohode. Tie 3 hoďky obehli celkom rýchlo, ale teraz sa letí do Madridu s týmto lietadlom. Takže som zvedavý, že či ten let do Madridu bude takisto dobrý. Ten už si dneska aj vyskúšame. Ďalší let si nevyskúšame asi až tak skoro, ale programu mám na stole veľa, takže bude toho dosť ešte. Dámy a páni, a zimná sezóna letectva je bohužiaľ za nami, ale ja sa tu s vami rozlúčim na medzinárodnom terminále Viedne. Majte sa pekne. Videá budú vychádzať každý týždeň. Hoci kedy môže byť short. Takže majte sa a dovidenia.